Takže čaute ľudia, ja idem dneska natočiť recenziu dneska ráno. Idem natočiť teda recenziu, lebo som bol včera na filme s kamarátom a bolo to tak dobre. Vystupovali OK, bolo to aj smiešné, lebo tam boli také fajné bitky. Proste to bolo sranda pozerať. Aj keď som si myslel, že trailery boli také, no. A tie hlášky boli tam najlepšie. Takže dneska si ohodnotíme kategórie, že... vo filme. Jaké kategórie dáme, že aké to bolo a že čo by mohli dať. Mohli by dať aj dvojku, to musím povedať, a Minecraft filme dávam na tomu 9 z 10 alebo 10 z 10.